Čenka aj kúpim. Ja sa radšej ani nebudem pozerať dole. No ukáž, ako sa to ovláda. Nech sa nakameruje. No, na tomto akurát fajn. No. Nič, len tuto stlačíš, ukáže ti, že nahráva. Tak keď môže nahrávať teraz spolu. Keď chceš vypnúť, áno, tak Nevypínam. stlačíš Dobre, a zelené ti začne a zavreš len. dobre. Na takých, co sú dobré, na takých, co HD. To je HD. To je HD. Elenka, predbehni už tam tie deti. Ja už potom pôjdem. Čenkaja, predbehni, aby ich tam nebolo toľko veľa naraz hore. Pomaly. No, výborne. No. Elenka, zakývaj Radkovi. Čau, Radko.